Väčšina ľudí dúfa, že po sebe zanechá odkaz. Niečo veľké, knihu, ktorú napísali, firmu, ktorú vybudovali, alebo aspoň spomienky na krásny, dlhý život. Ja som zanechala niečo iné. Obhorený vrak Hondy Civic na predmestí. A zanechala som časti svojho tela. Najprv to bola noha pohodená na studenom piesku Michiganského jazera, kde si ju cudzí človek pomýlil s kusom naplaveného dreva. To je to, čo zo mňa zostalo pre svet. Titulky v novinách, číslo policajného spisu. Ale predtým, než som bola tým nálezom na pláži, som bola Shade Robinson. Mala som 19. O mesiac som mala maturovať. Milovala som tanec a verila som, že ľudia sú v jadre dobrí. A táto viera ma zabila. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Muž menom Evan kráčal po mokrom piesku na brehu Michiganského jazera. Bolo veterno, sichravo, presne taký večer, kedy chcete byť doma v teple. Preskakoval naplavené drevo a potom zastal, asi 100 metrov od parkoviska. Vidí niečo v piesku pri útesoch. Najprv si myslel, že je to len ďalší kus vyplaveného stromu. Prišiel bližšie a dých sa mu zasekol v hrdle. Nebolo to drevo, bola to noha. To, čo Evan našiel, to bol len začiatok konca môjho príbehu. Dôkaz. Súčasť niečoho tak zvráteného, že by ste tomu neverili ani v horore. Narodila som sa v Mississippi, ale Milwaukee bol môj domov. Tu som vyrástla, tu som chodila do školy a tu som žila naplno. Nebola som ten typ, čo sedí v kúte. Bola som oheň. Skautka. Hrala som futbal a moja duša patrila umeniu. Keď ste mi dali beat, začala som repovať. Keď ste pustili hudbu, ja som tancovala. Od hip-hopu až po spoločenské tance. Milovala som javisko. Bola som extrovert, dobrodruh. Tá kamoška, ktorá vás vytiahne von, aj keď sa vám nechce. Mala som sny. Veľké sny. Chvíľu som premýšľala nad letectvom, ale nakoniec ma chytilo niečo iné. Študovala som trestné právo. Irónia osudu, však. Chcela som rozumieť zločinu. Chcela som pomáhať. Mala som promovať. Presne na moje 20. narodeniny, 10. mája 2024. Mala to byť moja veľká oslava. Makala som na tom. Mala som vlastný byt a 2 práce. V pizzerii Pizza Shuttle som vždy potajomky dávala kúsky pice bezdomovcom, ktorí sa motali okolo. Prečo nie? Mala som dobré srdce. Verila som v dobro ľudí. A to bola možno moja chyba, pretože potom som stretla jeho. Bolo to 29. marca 2024. Naše prvé rande, Victor's Bar, Milwaukee. Tlmené svetla, vôňa alkoholu, hlasná hudba, ktorá prehluší varovné signály vo vašej hlave. Chcela som sa baviť. Prešli 3 dni. Bol 1. apríl. Išla som na ďalšie rande. Odišla som zo svojho bytu plná života, plánov na promócie, myšlienok na ďalšiu šichtu v práci. Naposledy ma videli živú práve v ten deň. Nevedela som, že môj príbeh skončí tak brutálne, že sa moje telo stane dôkazom na studenom brehu jazera. Ten deň sa začal normálne. Mala som službu v pizzerii. Vôňa pečúceho sa cesta. Teplo z pece. Ale moja myseľ už bola inde. Bola som taká nadšená. Dokonca som sa priznala údržbárovi u nás v bytovke. Povedala som mu, mám rande, teším sa. Keby som len vedela, že sú to jedny z posledných slov, ktoré poviem.
Ako sme sa s Maxwellom vlastne našli? Bol to barman. Možno som s kamoškami vošla do podniku, kde pracoval. Možno sme sa len myhli pri bare. Alebo nás zoznámil niekto tretí. Na tom už teraz nezáleží. Podstatné bolo, že sme si písali. Mali sme plán. Dohodli sme sa, že si pôjdeme dať niečo dobré. Ja som navrhla, že by som si dala morské plody. Mala som na ne chuť. Vybral miesto s názvom Twisted Fisherman. Maxwell tam kedysi pracoval. Vlastne, bral ma na také miesta, ktoré poznal. Miesta, kde mal kontrolu. Stretli sme sa o 17:20. Dali sme si jedlo a pár drinkov pri bare. Všetko sa zdalo byť v poriadku. Ale len na chvíľu. O 6:30 sme sa zdvihli. Presunuli sme sa do podniku Dukes. A presne tam sa to začalo lámať. Ak si predstavujete romantiku a iskry v očiach, zabudnite na to. Sedela som tam a nudila sa. Maxwell, ten si ma takmer nevšímal. Bavil sa s nejakým párom vedľa nás. Smial sa a bol stredobodom pozornosti. A ja som tam bola len do počtu. Pochlipkával si svoje pivo jedno za druhým. Ja som tam len sedela a sledovala hodinky. Premýšľala som. Prečo som radšej nezostala doma? Vyzerala som znudene. Mala som vtedy odísť. Mala som sa otočiť, zavolať si taxík. To je tá myšlienka, ktorá ma prenásleduje. Prečo som neodišla? Bolo 9 hodín večer, keď sme konečne vyšli von. Nasadli sme do môjho auta a to bol ten moment. Od tej chvíle ma už nikto nikdy nevidel. Bol 2. apríl. V Pizza Shuttle na mňa čakali. Mala som mať bežnú zmenu. Vedeli, že nie som ten typ, čo sa len tak vyparí. Keby som meškala čo i len 5 minút, zavolala by som im. Ale v ten utorok nič. Volal mi môj manažér, moji kolegovia, kamaráti, rodina. Nič. Bolo 9 hodín večer, keď moja rodina urobila to, čoho sa najviac bála. Nahlásili ma ako nezvestnú. O chvíľu na to policajná hliadka stála pred mojimi dverami. Vošli dnu. Žiadne stopy po vlámaní, žiadny neporiadok. Môj byt vyzeral presne tak, ako som ho zanechala. Bolo jasné, že som tam v ten deň vôbec nebola. Polícia otvorila spis o nezvestnej osobe. Ale musíme sa teraz vrátiť v čase. O viac ako 12 hodín skôr. O 7:30 ráno. 5 kilometrov na západ od môjho bytu. Za starou opustenou budovou niečo horelo. Svedok videl muža. Mal na sebe sivú mikinu a hnedý batoh. Videl ho, ako hodil do auta zapaľovač. A potom len odkráčal, ako by sa nič nestalo. Zatiaľ, čo plamene ničili kov a lak. Bolo to moje auto, moja Honda Civic z roku 2020. A viete, čo je na tom najzvláštnejšie? Motor. Predná časť auta vyzerala takmer nedotknutá. Oheň zúril vzadu v kufri. Prečo? Pretože v kufri boli moje šaty a bol tam môj telefón. Niekto sa nesnažil zničiť len auto. Niekto sa snažil vymazať stopy. A zatiaľ, čo polícia v noci prehľadávala môj prázdny byt a hasiči ráno hasili moju Hondu, vo Warnemont Parku sa Evan a jeho kamarát vybrali na tú osudnú prechádzku k jazeru. Miesto, kde našli to, čo si mysleli, že je naplavené drevo. Evan nebol žiaden detektív. Bol to obyčajný chalan. Možno mal v minulosti pár problémov, ale v jadre to bol dobrý človek. Ten utorok chcel len vypadnúť von, zísť dole strmým zrázom od Sheridan Road, prejsť sa s kamarátom po pláži. Len tak pre zábavu. Vietor bičoval breh. Vlny boli nepokojné. Kráčali smerom na juh, preskakovali na plaveniny, keď Evanov pohľad zablúdil. Tam, kam nemal. Evan a jeho kamarát urobili jednu vec, ktorú mohli. Cúvli. Odišli preč od toho výjavu,
ktorým sa im navždy vypálil do hlavy. Zavolali políciu. Hodinu tam stál a strážil to, čo zo mňa zostalo. Kým Evan stal v šoku na pláži, na druhom konci mesta, policajti zadali do systému VIN číslo tej zhorenej Hondy Civic. Bolo to moje auto, ale ja som nezmizla úplne bez stopy. Zanechala som za sebou digitálnych svedkov. Môj telefón, aj keď bol obhorený v kufri auta, aj keď sa batéria vybila, stihol povedať svoj príbeh. Mala som aplikáciu, aby rodina vedela, že som v poriadku. Teraz táto aplikácia slúžila na to, aby ukázala, ako som zomrela. Bolo 21:30, keď sme s Maxwellom dorazili k nemu domov. Moje auto zaparkovalo pred jeho dverami a potom prišlo ticho. 3,5 hodiny. Čo sa dialo za tými zatvorenými dverami medzi 9:30 a 1 ráno, to vieme len my dvaja. Ale o 1 ráno sa môj telefón opäť pohol. Opustil jeho dom. Prechádzal cez centrum mesta. Ale ja som to auto už nešoférovala. O 3 hodine ráno signál zachytil polohu blízko parku Warnimont. Presne tam, kde ma Evan neskôr našiel. Bezpečnostné kamery videli postavu kráčať po pláži. Po tých istých útesoch, pod ktorými ležala moja noha. Videli auto, moju Hondu, ako vráža do brány parku. Vrah bol nepozorný. Nechal tam kúsky môjho auta, plastové úlomky, ktoré presne pasovali do skladačky. A potom prišlo finále. O 7:30 ráno moje auto horelo. Kamery zachytili muža, ako odchádza od auta, ktoré horelo. Tento pachateľ sa neskrýval v lesoch, neutekal do zahraničia. Nastúpil do autobusu. Odviezol sa obyčajnou mestskou dopravou späť na juh, späť k domu Maxwella Andersona. Polícia už vedela, kde som bola a kedy som tam bola. Teraz potrebovali vedieť s kým. Potrebovali sa pozrieť do očí Maxwellovi. Kto to vlastne bol? Keby ste sa spýtali ľudí v Milwaukee pred tým osudným aprílom, povedali by vám: Max, to je fajn chlap. Mal 33 rokov. Bol to miestny chalan. Celé Milwaukee ho poznalo. Pracoval v baroch, kluboch, robil ochranku. Bol tou tvárou, ktorá vám s úsmevom naleje drink alebo vám podrží dvere. Hovorili o ňom, že je pracovitý a že je obľúbený. Dokonca bol v námorníctve, ale vydržal tam len 8 mesiacov. Prečo odišiel? To je záhada, ale armáda len tak nepúšťa dobrých vojakov po necelom roku. Pod tou maskou dobrého barmana sa skrývalo niečo zhnité a ja som o tom nemala ani tušenie. V roku 2014 v Koloráde bol Max na návšteve u príbuzných. Malo to byť rodinné stretnutie, ale skončilo to chaosom. Ukradol auto vlastnému príbuznému. Nabúral ho a potom sa pobil. Ten príbuzný sa nenechal a Max skončil v nemocnici. Ale nepoučil sa. V roku 2015 napadol staršieho príbuzného. Viete prečo? Pretože ten človek mal odvahu mu povedať pravdu. Povedal mu: Max, potrebuješ pomoc. Potrebuješ psychiatra. A Maxova odpoveď: zmlátil ho za to, že mu chcel pomôcť. A potom rok 2019. Milwaukee, hádka so ženou priamo na ulici, na chodníku. Kričal na ňu, bol agresívny. Vtedy zasiahol okolo idúci hrdina, ktorý sa nebal, a Max skončil v putách. Ale v tú noc, keď som s ním bola ja, na ulici nebol žiaden okoloidúci. Nebol tam nikto, kto by zasiahol. Polícia vedela, že majú dočinenia s niekým, kto má krátku zápalnú šnúru a históriu násilia voči ženám. A teraz, keď mali moje auto, moju nohu a jeho adresu, bolo na čase zaklopať na jeho dvere. Zatiaľ, čo moji rodičia plakali a celé mesto hľadalo môj zvyšok, viete, čo robil Max?
3. apríla si aktualizoval profilovú fotku. Dal si tam šteniatko. A hneď na to sa pýtal ľudí, či nechcú ísť s ním dobrovoľničiť. Aká irónia. Hral sa na svätého, zatiaľ čo mal ruky špinavé od mojej krvi. Ale jeho maska spadla 4. apríla. Bola to rutinná dopravná kontrola. Policaj sa spýtal, máte zbrane? Max spokojne odpovedal, že nie, ale v tom aute mal niečo, čo ho usvedčovalo viac než zbraň. Na sedadle ležala sivá mikina s kapucňou. Presne tá, ktorú mal na sebe muž, ktorý podpálil moje auto. Polícia ho zatkla a potom vstúpili do jeho domu. Bol to rozmaznaný spratek z bohatej rodiny. Jeho otec vlastnil poisťovňu. Max mal peniaze. Mal dom, ale ten dom, to nebol domov. Bola to pevnosť paranoika. Bál sa kolapsu spoločnosti. Mal tam pasce. A to najhoršie sa skrývalo dole. V suteréne. Média to nazvali sexuálny žalár, ale to znie príliš jemne. Boli tam putá, biče, popruhy. To by sa ešte dalo vysvetliť, ako nejaká úchylka. Ale boli tam aj píly, čepele, plachty. To už nie sú hračky do postele. To sú nástroje na likvidáciu. Našli tam krv, kanistre s benzínom, rovnakým, akým zničil moju Hondu. Všetko do seba zapadalo. A zatiaľ, čo prehľadávali jeho dom, vonku nachádzali zvyšky mňa. 6. apríla trup. Moja ruka sa našla o 2 týždne neskôr a pri jednom z tých nálezov v parku našli niečo, z čoho mrazí. Bábiku. Obyčajnú bábiku, ktorá mala namiesto očí klince. Zanechal ju tam on? Alebo bola súčasťou nejakého rituálu? To sa už asi nedozvieme. Najhoršie na tom ale je, že moja hlava, tá sa nikdy nenašla. Ale počúvajte ma teraz veľmi pozorne. Pretože toto je tá časť, ktorá by vám nemala dať spať. V tom dome, v tom žalári a na pláži, kde našli moju nohu, našli krv a latexové rukavice. Logicky. Vy by ste si mysleli, že to je moja krv, alebo jeho. Že sa porezal pri tom čine. Testy DNA prišli s výsledkom. Nebola moja a nebola ani jeho. Všetci sa začali obávať, že som nebola jeho prvá. Jeho právnici sa snažili tvrdiť, že to bola nehoda, že sme mali drsný styk, ktorý sa zvrhol a on spanikáril. Povedzte mi, keď spanikárite, vytiahnete pílu a roznesiete niekoho kúsky po celom meste, keď spanikárite, podpálite auto a idete domov autobusom, aby ste na druhý deň postovali fotky šteniatok. To nebola panika, to bol plán. Myslel si, že tlačidlo vymazať stačí, že keď odstráni fotky z mobilu, zmiznú aj jeho hriechy. Ale technológia má lepšiu pamäť ako svedomie vraha. Polícia tie fotky obnovila a to, čo na nich uvideli, bol dôvod, prečo doteraz nemôžu v noci spávať. Neboli to fotky z rande, boli to trofeje. Na tých fotkách som bola ja, u neho doma. Držal ma v náruči, ako keby som bola bábika. A potom prišli fotky, keď vytiahol pílu. Nebola to náhoda. Jeden z jeho kamarátov prišiel vypovedať. Povedal polícii, že mesiac predo mnou v marci bol v jeho dome v tej pivnici. A viete, čo videl? Celá miestnosť bola obalená fóliou. Steny, podlaha, ako v nejakom horore. Alebo keď maliari maľujú byt. Ale Max nemaľoval. Povedal tomu kamarátovi, chcem niekoho pripraviť o život. Mám zbraň. Zoberiem ju domov a potom, čo to urobím, ju rozhádžem po celom meste. A ten kamarát sa zasmial. Myslel si, že žartuje, ale v tú noc to nebol vtip.
Tá fólia tam bola preto, aby tam nezostali žiadne stopy. Preto v jeho dome nenašli moju DNA, pretože on presne vedel, čo robí. V máji 2025 začal súdny proces. Ani sa nepohol. Jeho oči boli prázdne, bez štipky ľútosti. Nevypovedal. Jeho obhajoba nepredvolala jediného svedka. Ich stratégia? Nenašli ste u neho jej krv, takže to nemôže byť on. Ignorujte fotky, ignorujte auto, ignorujte zdravý rozum. Snažili sa presvedčiť porotu, že hora dôkazov je len náhoda. Ale prokurátor im povedal to jediné, na čom záleží. Použite zdravý rozum. Obhajoba to skúšala do poslednej chvíle. Hovorili o medzerách. Útočili na ten zdravý rozum, o ktorom hovoril prokurátor. Tvrdili, prečo by to urobil. Bolo to normálne rande. Nikdy ste nevideli ho šoferovať to auto. Chceli, aby porota uverila, že tá hora dôkazov je len náhoda, že Max je len nešťastný chlap, na ktorého sa zamerala polícia. Ale porota nepotrebovala týždne, ani dni. Stačila im 1 hodina. Bol uznaný vinným z úmyselného zabitia, podpaľačstva, ukrývania tela a môjho znetvorenia. Bol odsúdený na doživotie. Pamätáte si tú krv v dome? Neskoršie informácie ukázali, že mala byť psia. To, čo sa tam dialo, radšej nechcem ani vedieť. Moja mama založila nadáciu. Pomáha rodinám, ktoré prežívajú to isté. Pomáha tým, ktorých hlasy boli umlčané. Max mi vzal život, ale nedokázal mi vziať môj odkaz. Dávajte si na seba pozor. Dávajte si pozor na milých barmanov a obyčajné rande. A hlavne, nikdy neprestávajte hľadať pravdu. Pretože aj keď sa hlas vytratí, ozvena spravodlivosti musí znieť navždy. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše príbehy nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, nemuselo stať nikomu inému. Volám sa Shade Robinson a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.